Ahojte, volám sa Zuzana Trulíková, nachádzame sa v Sanus Vita v predajni so zdravými potravinami. Sme priamo v srdci Žiliny na bulvári. Predajňa má rozlohu necelých 70 m2 a jej výhoda je naozaj frekventovaná ulica, dostupné parkovanie a veľmi blízko nemocnica. V Žiline sme ako predajňa už 10. rok a celé to začalo tým, že som sa rozhodla zistiť si, aké možnosti zdravých potravín v Žiline sú, keďže som od malička k tomu bola vedená. Zistila som, že tie možnosti sú naozaj slabé a rozhodla som sa, že idem do toho. A tak to celé vzniklo. Dneska je to 10 rokov, čo sa tomu venujeme a práca nás naozaj baví, nakoľko sme mladý kolektív, tých možností je veľa a dovolím si tvrdiť, že je to naša výhoda, pretože stále máme nové veci, sledujeme trendy na trhu a snažíme sa to našim zákazníkom prinášať, vzdelávať ich a podporovať ich v tom, aby im záležalo na svojom zdraví. Zameriavame sa na taký bežný denný sortiment, aby človek tu nakúpil všetko, od rôznych zdravých vecí, ktoré sú dneska populárne, až po rôzne produkty pre ľudí, ktorí trpia intoleranciami, ale hlavne aj pre ľudí, ktorí sa snažia zdravo žiť. Okrem toho, tým, že za tých 10 rokov sa zákazníci naozaj naučili, že tu máme rôzne výživové doplnky od firmy Adel Davies, že tu máme rôznu doplnkovú kozmetiku, že tu máme rôzne alternatívy na mliečne výrobky, mäsové výrobky, tak zákazníci už vedia, že nie len produkty dennej spotreby, ako je klasický chlebík, obiloviny, strukoviny, múka, tak nájdu tu aj tento rozšírený sortiment. Máme v ponuke aj bezobalový sortiment, čo znamená, že máme oriešky na váhu, takisto vločky, poprípade rôzne zrná, soľ. Zákazník si môže sám podľa svojej potreby nasypať a zvoliť množstvo, koľko chce. Máme tu mlynček, s ktorým mu môžeme na čerstvo pomieť či už múku, alebo akékoľvek semiačka. Máme aj detský sortiment, zdravé náhrady sladkostí, a okrem toho aj rôzne kaše a podobne. Okrem širokého výberu potravín máme aj doplnkový sortiment, doňho patrí aj kozmetika, snažíme sa podporiť hlavne našich slovenských výrobcov, už je veľmi obľúbená Navia alebo Ponio, takisto potom máme aj eko drogériu a okrem iného sa snažíme podporovať aj ženské zdravie a teda držíme aj ženskú intimnú hygienu pre ženy. Čo si ľudia u nás veľmi obľúbili je aj firma Mixit, ktorá ponúka naozaj pestrý výber sortimentov, rôznych kaší, rôznych naozaj kvalitných mixov, či vločiek, či orieškov, ale snažíme sa podporovať veľa našich lokálnych dodávateľov, či sú to rôzne farmy, konkrétne Farma Bardy, či je to pečivo kváskové od firmy Kvapka, či sú to bezlepkové, vegánske, výborné koláčiky z pekárne Delighty. Takže naozaj tých dodávateľov máme veľmi veľa a čo sa snažíme, tak je podporovať tých našich slovenských, pretože na Slovensku máme naozaj veľa šikovných. U nás máme aj vernostný systém. Tento rok sme sa ho snažili upraviť a to takým spôsobom, že naši zákazníci si pri každom nákupe uplatňujú vernostnú kartu. Za každé euro majú bod. Pri určitom počte bodov si môžu na ďalší nákup uplatniť 5% zľavu. Ďalšia výhoda je narodeninová zľava, ktorú majú vďaka zákazníckej kartičke a ešte ako ďalšia výhoda na vybrané produkty v daných týždňoch platí zvýhodnená cena pre nich ako verných klientov, zákazníkov. Celkovo je nás tu 6 dievčat, ktoré sa venujeme aktívne každému jednému zákazníkovi, ktorý príde. Čo je naša výhoda, je to, že každá z nás ovláda veci, ktoré tu máme, vieme poradiť a vím, že nedaleko je nemocnica, doktori posielajú k nám a my ochotne vieme poradiť pri rôznych intoleranciách, čo môže byť zdravšia náhrada k liekom alebo ako doplňujúca liečba.
A do budúcna by som veľmi rada sa presťahovala s predajňou do väčších priestorov, nakoľko by som rada rozšírila sortiment, ktorý máme. Zahrnula do toho možno aj kaviareň, príjemné posedenie, viac pečiva. Okrem toho by som v nových priestoroch veľmi rada ponúkla zákazníkom aj modernejšiu technológiu, ako napríklad samoobslužnú pokladňu. S tým aj súvisí väčšie rozbehnutie nášho e-shopu, ktorý je funkčný, ale zatiaľ je ešte v takých plienkach, pracuje sa na ňom. Vďaka nášmu e-shopu si ľudia môžu pozrieť bohatú ponuku našej predajne, lebo ten sortiment je naozaj široký. A okrem toho sa snažíme náš marketing podporiť vďaka sociálnym sieťam, kde sme skoro na dennej báze aktívni. Snažíme sa ľudí motivovať cez rôzne súťaže, cez rôzne typy, triky a to, aby sa mohli interaktívne s nami zapájať a aby aj oni mali pocit, že to s nami tvoria. Napriek ekonomickej situácii, ktorá teraz je, som veľký optimista a nevzdávam sa a verím, že ľudia sú natoľko múdri, ak to chce, bude múdry, že si bude vedieť tie priority usporiadať, do čoho investovať chce. A ja verím, že my obchodníci sa budeme snažiť urobiť všetko preto, aby tie potraviny stále boli prístupné za rozumné ceny a že budeme tých ľudí v tom podporovať. Chcem vám veľmi pekne poďakovať za pozornosť. Budem sa veľmi tešiť, ak sa u nás zastavíte, keď budete mať cestu okolo, u nás v Žiline, priamo v srdci Žiliny na bulvári. Tak do skorého videnia.